Jo, jakoby nic, to vidíte, misie, dostal som sa trošku ďalej, už mám 2 hrdinov na 50, um, čo sa týka um, toho, koľko dní to hrám, dajme tomu tých 23, um, alebo 24, čo sa týka daily loginu, hej, je to 32. deň, ale <laughs> we know how it goes, um, jo? Čo by som vám určite chcel ukázať, um, tak je kampaň, v ktorej som sa no, trošičku posunul. Keď dáte toho hrdinu na 6 uh, hviezdu a dáte mu tie masterky, tak fakt strašne jednoducho sa to zraz, zrazu spraví. Um, ideálne to dáte proste iba s tým jedným hrdinom. Um, už úplne v pohodičke farmíme um, tento stage. Môžeme si to ukázať s um, normé tromi foodmi dáme tam komonov, lebo však prečo nie. Videli ste, že za 30 sekúnd to vedia dať. Reálne to dáva tak okolo tých 40 sekúnd skôr asi, však uvidíte. A toto je ten dôvod, prečo vám vždycky hovorím, že keď začínate ten účet, tak najdôležitejšie je dať si to hrdinu na tú 6 hviezdu čo najskôr. Potom ako s ním farmíte túto 12 trojku, tak on sám sa dá v podstate na 60, takže to ani nemusíte nejako extra pohrotiť s pivami alebo s nejakým foodovaním, ale proste úplne jednoducho ho tam posuniete. <tak> ten štibíček demidžu, keď už budem farmiť viac aj draka a tak, tak postupne sa už aj ten gear trošku zlepší. Um, tuto procli úplne všetky zlé veci, ktoré mohli ale aj tak vidíte, že je to ďaleko od prehry všimný raz sa mi stalo, že, že prehrala tá Elhain z tých úplne všetkých um, razov čo behajú, keď toto bolo až 50 sekúnd že toto bolo, dajme tomu jeden z tých najpomalších ránov cez minútu to nejde nikdy a um, toto je to, kde míňam hlavne väčšinu tej energie, čo sa týka Great Hallu, tak dal som um, červené teda dal som ten Void na trojku a ešte mi ostalo aj na to, že som dal Accuracy na dvojku. Teraz by som už aj ten Accuracy o chvíľku mohol... No ty kokozani, nie. <laughs> Farmím už... Farmím. <laughs> Keď sa pozriete, tak naozaj veľa tých súbojov som neodohral, lebo nejako extra sa mi nechce... No, Tuto proste naozaj sú ťažké tie súboje sem tam tam nájdeš nejakých nejakých slabých aj v tom golde, ale je to je to pomerne ťažké, takže teoreticky keď keď si chcete odbehať tie medaile a ste ne, na nejakej takej podobnej hranici, ak ja tak ľudne môžete spraviť toto. Ideálne s tým prvým, lebo ten prvý vám minie ako keby najviac bodov. Jo. Typek sa bude čudovať, že prečo to proti mne niekto skúša? No, ja to neskúšam. Viem, že by som prehral. To ešte ešte náschal trošku prehráte. Je to, je to možno trošku, trošku taký vejstík, ale um, je to v podstate asi najrychlejšia cesta, ako ja môžem niečo nafarmiť. Teoreticky toto môžete spraviť aj v 3v3. A, a potom si to tu proste pekne odfarmíme. Získaš nejaké medaile, zároveň si splníš ten daily, daily quest na tie areny a jo, no takýmto škaredým, škaredým spôsobom podkanským um, sa to dá tiež spraviť. No. Je, to, je to také, nesom na to pyšný, ale <laughs> príde mi to asi najlepšia cesta ako, ako nejako vyhrávať v tej arene. Jo, bam. To sú celkom easy fighty proste v tej silver 4 na tom vrchu a um, príliš veľa tých silných oponentov není. Tuto väčšinou ten, ktorý je rýchlejší, um, tak to chcete poraziť, oni sú veľmi podobní, takže toto si proste môžete len typnúť, že či má silnejšiu tu Elhaina alebo toho Kayla. Jo, um, ťažko povedať, kto bol silnejší, ale jedno je isté a to je, že prehral. <laughs> Jo, a to pritom ja ich nemám naozaj uh, postavených dobre alebo niečo také týmto týmto vinom sa už dostaneme na uh, zase späť do goldu možno, možno tam bude um, nejaký free win tak si zoberieme aj nejakú gold medailu, keby aj nebol tak čo už, nič um, hrozného sa nedeje tuto aj keď on oživí, tak je to úplne v pohode, lebo čo, BML aj vypne, jo, sme späť v golde a není tu žiadny free win, sú tu samé 60 takže takže tuto nikoho neporazíme jo ale aspoň splnený daily čo sa týka challenge tak tam som sa nejako moc ďalej nedostal tuto zase musím dať level 50 tuto stále ten 30 000 HP a toto by som teoreticky mohol dať ale vždycky na to zabudnem keď akorát ten oný tuto vidíte že nejakých 12 medailí som vyhral a, a inak, um, inak je to tu také, také ošemetné. Level 5 grade hall, ty to bude trvať, to bude trvať. Um, a prečo, prečo ideme, lebo ideme otvárať. Man. Tuto, um, ak nám padnú nejaké dobré epiky, prípadne, keby padne legenda, tak by to bolo úplne insane pre ten účet a dúfajme, že bude aspoň nejaké také šťastie. Ja som s Enchantou naozaj na hlavnom účte nemal vôbec žiadne šťastie, takže dúfajme, že na tom toto bude vyzerať trošku inak. A držte mi palce. Držte, držte palce. Pome. Lič. A je to akože narazina, ale nie, nie. Epic. Tak toto bolo veľmi, veľmi, veľmi slabé. Veľmi slabé. No, akože, okej, okay. ten Ačkej, Fusion, ten Leechie je, je dosť dobrý, že mi padol, ale ten zbytok, fú, to je... to je veľká škoda. Ako ten Jingle Hunter sa teoreticky dá hrať, možno ho uvidím. Uvidím, že či pôjdem toho Jingle Huntera hrať. Ako popravde sa mi to moc nechce. On je, on je, akože celkom fajn, musel by byť vyknihovaný. Má tento decryster meter 20% a filter meter ale iba seba, 10% to je nič moc. Freeze na jedného. On all enemies for one turn if this attack kills the enemy. Takže teoreticky je ide proti niekomu, kto má napríklad, že um, ja neviem, low level high cartoon, ostatných má silných, tak sa dá ten Jingle Hunter zahrať s tým, že by zabil toho jedného a dal freeze na ostatných. Lenže, hlavne v early um, sa veľmi ťažko spraví nejaký hrdina, ktorý by zároveň dával veľký damage a ešte k tomu by mal aj veľký accuracy. Keď sa pozriete, tak uh, tá LH je momentálne môj najsilnejší, má úplne slabulinké staty, ale ako vidíte, ten accuracy tam není. Takže um, není to niečo úplne, úplne dobre tak to robiť, by som povedal. Tak by som to povedal, áno, áno, áno. Um, čo sa týka klambosa, tak tam je to úplne úplne jednoduché. Dávam na dva kľúče normál. Zatiaľ ďalej sa neposúvam, lebo um, na harde uberám um, veľmi maličko. Tam, tam by som sa um, nedostal s jedným kľúčom ani po túto warrior chestu. A keď niekedy mám, že, že aj tri kľúče, tak dám to aj na ten Easy. Ako vidíte, nehrá toľko ľudí z klanu. Takže, takže málo kedy sa teraz pošťastí, že to dáme, dáme aké všetci. Môžem, môžem, teoreticky niekoho kiknúť z klanu. <laughs> Miro. Miro 3 dní proste. Brokolica. Bam. Remove. Málo kedy toto pozerám. Tí ostatní to ako tak celkom niekedy aj hrajú. Jakoby nic a akoby nic dva. Nepamätám si ani... A však toto je vlastne Miro tuším. Hej, hej, hej. Toto je asi Miro druhý účet. Tra. Toto je mi druhý účet a toto je mi tretí účet, myslím, alebo také niečo. Um, aj na Clung vesty som zabudol. Takže, jo, ale, ale teda ako hovorím, no, hlavný progres je v tej kampani a tamto to naozaj uh, bolo akože extrémne. Čo sa týka týchto krypt, um, tak naozaj uh, dávam proste za každú, kde sa dá, aspoň ten stage 1... Um, minimálne vám to splní ten uh, advanced quest a tam naozaj hociaký aspoň trošičku oblečený hrdina vám dokáže dať ten stage 1 um, vidíte, že ona one shotne tých, týchto oných bláznivých a pritom a pritom ani nemá proste skoro žiadny gear, hej, ona na, na damage nemá absolútne nič, má trošku gear, že by, že by neskapala hneď ale to sú, to sú tak slabé jednotky, že že naozaj to dokážu zabiť aj, um, aj, takto slabo postavení hrdinovia. Vidíte, hádam nedá teraz AOEčko, jasné, že dá. <tým> to je tupá bagaňa. Tupá bagaňa. Teraz mohla týchto vanšotnúť, ale no, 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 na čo by to robila, keď nemusí? Na čo by to robila, keď nemusí? Na zdravie. koho som trošku vylepšil, aspoň myslím, tak je Frozen Benchy. Myslím, že tu som vám asi neukazoval. A... Dal som ju na 5 hviezdu. Keď, keď, už máte toho prvého hrdinu, tak potom ideálne je sa začať sústrediť na tých ďalších hrdinov, ktorí sú pri Klambosovi. A to je u mňa práve tá Frozen Benchy. Ona keby má trošku lepší gear, Nemusíme, nemusíme teraz odbehať, ale hej, takto tak by som to odbehal, trvá to minútu, nie je to až tak, um, až tak málo. Um, tak Frozen Benchy na 50, žiaľ ja nemám pre ňu ešte banner. Um, ten gear nejako o moc lepší nemá, ale tým, že je 50, tak má už aj vyššie to HP, vyšší defense. Speed má furt podobný, accuracy si uh, momentálne na to, čo robíme, úplne stačí. A a ideálne by som teraz už začal trošku viac um, chodiť aj toho draka, nech je dám aj trošku lepší gír. Čo sa týka tých um, zvyšných hrdinov, tak neviem, či šetrbom sa sa vám ukazoval, že už je cez 200 speed, naozaj um, nemá absolútne nič nejaké um, závratné, naozaj hej, 7 speed, 12 speed, 5 speed, 13, a 4 topanka, myslím, že mi padlo niečo z perceptionu, kde by som vedel aj kde by som vedel aj spraviť taký mini upgradeíček vidíte že aj zo Swift Perry už som čosi porobil um, nemám tam ešte dosť ako keby tých itemov aby som z toho postavil nejakého, nejaký ten nuke build že by som napríklad tu či už tu Elaine alebo niekoho um, dal viac ale jo, napríklad táto helma, táto helma je fakt, že parádna. Um, môžeme sa vlastne pozrieť teoreticky, či, či vieme postaviť um, trošku, trošku lepšieho toho šetrbonca, Napríklad um, teraz uh, zbraň, zbraň um, rýchlejšia by sa tu dala spraviť. A zraz by bol BM215, dokonca, dokonca by mal viac akurejsy. Um, jo, prečo prečo nie prípadne, prípadne nemáme rýchlejšiu napríklad aj rukavicu um, teoreticky aj s rukavicou by sa tu dalo niečo možno spraviť táto zbraň táto zbraň čo má, čo má táto bláznivá tak tá je, tá je tiež akože insane Teoreticky, keby, keby takéto niečo sme spravili, a není nie to ani rýchlejšie, um, tak, tak teoreticky toto môžeme aj spraviť. Um, aspoň, aspoň budeme ešte o kúštik mať väčšiu šancu, že, že vyhráme um, ten speed suboj. Teraz treba spirit hostke nahodiť um, napríklad toto. Prípadne, jo, nahodíme je toto ona je stále rýchlejšia ako tá Elaine a um, čo sa týka Madame, tá je tiež 183 170 čosi a um, Shatterbones je teda hodne rýchly takže kľudne tej Elaine už môžem aj tie topánky dať um, naviac začal už aj Ardenaha tak kľudne ich môžem dať na 16 -ku. jo škoda že tam nedostala nič, nič nejaké parádne 174 tá, tá spirit hostka má 176, takže všetko je úplne v poriadku. Všetci sú pomerne rýchli a tá Elaine line um, pôjde rýchlejšie vo všetkých dangoch v, v kampanii, takže iba lepšie a lepšie. Jo, um, čiže to by, bol, to by bol nejaký opening, nič zásadné, tam žiaľ nepadlo a... Tuto sú samé bodky. Na hlavnom účte by som to nezvládol sem takými bodkami, ale <laughs> tuto, tuto žiaľ uh, sa nedá svietiť. <laughs> A jo, tá Ursala je stále slabúčka, ale ako som hovoril, dal som jej aj uh, Light svornový už uh, full ten ascent. Uh, minulú nedelu som si na to spomenul, čiže aj Madame, aj Light Sworn, aj Ursala už majú full ten ascent, takže aj Ursale sa podomkol tento spel. Takže zase je o niečo, dajme tomu, silnejšia. A... Liča. Liča, si môžem dať kľudne do voltu, lebo toho sa dotýkať nebudem. Tuto si tiež môžem dať, lebo tá je, títo sú v podstate do razinfúzie. A jo, šamanku stále nehrám, Avengerka čaká na to, že bude food a Haikatunu som uvažoval, že či ju idem hrať alebo nie. Je to v podstate 9 speed rozdiel, ale myslím si, že sa mi to momentálne neoplatí, lebo ja neprehrávam na to, že by som bol pomalší proti tým oponentom ktorí sú na podobnej úrovni ako ja, ale prehrávam na to, že dajme tomu nedám dosť damage, takže ten increase attack je pre mňa dôležitejší ako to, že by som bol, dajme tomu, o 9 speed rýchlejší. Takže to sú také nejaké moje um, myšlienky. Um, čo sa týka nejakého hrdinu, ktorého ďalšieho asi budem robiť, tak asi túto Tilesiu, lebo do dungeonu je ona oveľa lepšia ako Madame. Jednakže dáva um, ten um, Decrease Defense, ešte k tomu aj predlžuje um, ostatné debuffy, ktoré sa tam náhodia, takže napríklad aj, um, ja neviem, Poison na drakovi môže predlžiť a podobne. Um, zároveň má teda um, aj lepšie staty, um, čiže, čiže toto je myslím hrdina, ktorého možno ďalšieho um, sa mu trošku povenujem, nech, nech tie Dungeony um, pôjdu trošku lepšie, takže možno táto pôjde ďalšia na, na 5 hviezdu, prípadne pôjde ďalší na 5 hviezdu, Lightsworn, um, ešte som sa tak nejako úplne um, nerozhodol. Teraz nejdem robiť hneď ďalšiu 6 hviezdu aj keď teoreticky by som mohol tu Frozen Banshee, ale myslím si, že aj tak by som um, toho harda um, nevedel sa tam ešte až tak posunúť, čiže teraz sa chcem posunúť v dungeonoch a, a na to mi práve pomôže um, či už um, tá Tilesia, či už tá Ursula, alebo ten Lightsworn, čiže jedného z týchto troch pôjdem robiť ďalšieho a už mám na to aj jaksi pripravený nejaký food. Vidíte, že aj Silver sa mi tu um, celkom hromadí. Energiu si furt nejako tak držím na podobnej hranici. Um, naozaj toto nehrám nejako efektívne alebo tak. A jo, toto by bolo asi tak nejako všetko. Taký nejaký zase prehľad z toho, by nic. Extrémne veľký progres naozaj v tej kampani. To proste spravíte celú kampaň. Zrazu máte tri sakredy, ktoré si počkajú na dvojnásobnú šancu sakredov. A jo, videli ste teda aj opening a to by bylo všechno, přátelé. Čau. Čau.